Bin jetzt ruhig. Hoi, ich bin jetzt ruhig. Ich bin jetzt ruhig. Ja, precies. Nou, wat, wat, nee, hipsa, nee, hipsa, nee, veel, nee. Jin, zbažin. Tak, to bolo dobré. To čo je za míš do p***? No, tak to ani neskúšaj. To ani neskúšaj. Najlepší hráč, dal jaký out play, hele. Ty čo máš s tou myšou? Čo ti je? Preš ty omrvinky z tej podložky, lebo má tu je... Aké omrvinky? Ty k***t. Tá podložka je čistá, počúvaj, jak Lilia. No konečne si to vyčistil, tak aj niečo trafím. A keď tam omrvinky z čipsov sú, jak mám niečo trafiť. Omrvinky z čipsov? Čo ti? Čo? Potom, že myslím, potom, že myslím, potom, že myslím. Tak, nonsense. Za chvíľku bude hovoriť, že ho uniesli mimozemšťania. Tu sedia sú na hlas, dobre to. No, to. Už bol live event za dve, hodinku a pol, bráško. Za, a nie, hodinku 20. Hodinku 20, tak on sa. Takže si pekne počkaj na streame. Skoro. Normálne, do songy, do songy. Ten, ten sa ke song ma nelikujem. Za 900 subs liknem. Tak. Pusti tam, pustil by som Davík, ale chce to aspoň saba. Ináč skoro nevidím tie správy v čede. Headboy. Dneska na Davíka, dneska na Davíka, chlapci. Ty vole, no. Drž p***, dobre, David, ty máš ešte horšie klipy, prepáč. Nebola nová montáž. Wow.
Tak to je tvoje. Aj, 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 aj. Ale navrak sa dneska. Dneska vraksik so songami. On si ledí, tak tá songa vyšla, ten, on to mal na streame a driplej 4 hodiny v kuse mu to išlo do okola, do piči. Tak to nie je songa. Fakt? Nie je to fakt? Tak, to bol jaký snipe? Vy to tu klipuj, klipujte ten snipe. Hey, Ja ľudí nepočujem. O, bubak! Taký bačov Bakugan počujem. Bačov koho? Čekni moje PvP na Twitteru. Bakugan? To sa ti bude páčiť. Kingovia. A to je dobrá fotka. Tešíme sa kýk. Tešíme sa na event a tiež zdravím. Čau šéfko. Let's go. Práve mu umrel kocúr. Prímu sú stras. Si vedel, že ti umrie kocúr a prvé čo urobíš, že to niekomu ideš napísať na Twitch. Čože? Rozprav. Si vedel, že ti umrie kocúr a prvé čo urobíš, že to niekomu ideš napísať do chatu. Pracho, práve mi zomrel kocúr. Aspoň povedz tvoje meno z chatu. Prečíta tvoju správu. Využil smrť kocúra, že vrak. Tak poviem, dneska mám naročení, zablahožiaľ, vieš, podobné. Žadodol, že mne príde, že naročení majú každý druhý deň. Kúza kocúr si tam nezaslúži toto. Ja
Jak sa ti hrá s túto myškou? Lepšie, jak som tou? A veľa. Á, neviem. Vyznáš sa ty vôbec do toho? Uh-huh. Ale tak hrá som lepšie, takže poviem. G Pro alebo Final Mouse? No, povedz. G Pro. Teraz vidíte, či má vkus dobrý alebo nie. G Pro, veľa. Dal som mu vyskúšať dvoje Final Mouse kit, a tretia nemá pedy, vieš, to je ťažko. Ale si ju predtým skúšal s pedami, nie? Tu Ninju, a hral sa ti z neho dobre. Čože? Tu Ninju si predtým skúšal, len aj čo mala pedy. Ale určite Final Mouse, toto lepšie. Toto tu lepšie Final Mouse. Ja viem. Ale to je asi o zvyku, to je tak, asi o zvyku. Ale... Toto je pre chalani všetkých, ktorí sa raz snažia kešnúť. Rád by som to venoval mojim kamarátom. Ojoj. To je blázon. Tak. Ale jen potom ten najhorší rež na planete. Má som čoku. Za koho ty skôr teraz G Pro Wireless Super Light sa volá? Áno. To ani není možné legit zobrať, počúvaj ma, a mať umrvinky na tej podložke, lebo ty ak flikuješ, no sa všetky umrvinky široko ďalej. Kebyže, keď my snem, tak... Po mojej vinu bubák. Jo, tak vyhrám, ale... Veľmi dobrý kill, tu máš chips. A poviem. Jaké? Hm? Jaké sú tie chipsy? Ta chipsa, dobrá, fajná. A za 4 bomba? No mohla by byť. Mám. Ne, ty si... Fú. To už Banetový normálne rip content pred očami. Pekne, bratu. Za tebou! Za tebou! Ne! Ži, obývaj po mne! Čo? Oni týmujú? Oni týmujú! Netýmujú nakoniec. Alebo sú to nápiči, sú to dobrí herci. Veľmi dobrý double kill. Čo ti? Tu máš chips? Ešte aj zem, bo dva krily. Mhm. Da, da, da. Tatko Lien. To je last? Tu už sežral 23 chipsov. Oh. Počuj, ak skapeš, budeš musieť tie 3 vrátiť. Hm, neboj sa, ľudne. Na ruku? Aha. Chceš chips? Na uspokojenie? Daj, daj. Oj, ten je tvoj.